Poď, láska, poď. Áno, lúčime sa naposledy za pekného slnečného, aj keď veľmi veterného dňa, ale nám to nevadí. Odchádzame, takže sme sa prišli ešte trošku rozlúčiť s morom, naposledy ešte. Áno, strávili sme 4 dni pri Baltskom mori a bolo to naše prvé more, ktoré sme v živote videli. Dúfam, že nie posledné. Už keď pôjdeme, tak už pôjdeme len niekam na juh, kde už je fakt to počasie iné, krajšie a lepšie a menej veterné, alebo vôbec veterné, pretože také tu je veterné počasie počas tých 4 dňoch, ktoré sme tu strávili, že vlastne nás to veľmi ani nelákalo sa zdržiavať na pláži, lebo nás tak prefúklo, že ale nič pre nás. V pohode, čiapka, ideš. Hej, ale celé tie 4 dni len soplím a kašlem, lebo som tu aj prechladol. Nie som na to zvyknutý, ale som šťastný, že som tu mohol byť so svojou láskou a stráviť tu krásne spomienky budeme mať a budeme na to stále spomínať. Strašne zle sa chodí po tom piesočku tu, ale už sme pomaly preč, vychádzame z lesíka. A máme tu svojich kamarátov. Vy idete domov, my ideme naspäť. Áno, idú sa taktiež isto rozlúčiť s morom, lebo už tu asi viac do tohto kraja sveta nikdy neprídeme. Majte sa pekne a držím vám palce, buďte zdraví, šťastní a bohatí a príďte sa pozrieť. Čaute, čaute, ľudkovia.